Ahojte priatelia domáceho nahrávania. V dnešnej druhej epizóde Studio Lab sa naučíme, ako si nahrať vaše obľúbené gitarové a basové kombá. V minulom dieli sme sa oboznámili vlastne s absolútne základnými princípmi domáceho nahrávania, čo k tomu potrebujeme, a teda s metódou nahrávania DI, Direct Input alebo Direct Inject, spôsob, akým si môžeme nahrať našu elektrickú gitaru alebo basu, v podstate bez toho, aby sme vo svojom, či už byte, dome alebo neviem akom prostredí museli obmedzovať tak všetkých okolo. Ale dneska je ten diel, kedy si ukážeme, ako obmedzovať všetkých okolo a nahrať si poriadny aparát. Takže aby sme mohli zachytiť zvuk vašich gitarových alebo basových dosilovačov, budeme k tomu potrebovať mikrofóny. Tie sú v podstate tri nejaké základné typy, a teda dynamické mikrofóny. Všetky tieto mikrofóny sa líšia citlivosťou a nejakou frekvenčnou odozvou. Dynamické mikrofóny sú ideálne na hlasné zvuky, znesú tzv. Vysoké SPL alebo Sound Pressure Levels, takže ak chcete si nahrať svoj urevaný maršálik na 11, tak rozhodne Shure SM57 vám k tomu pomôže bez toho, aby ste si trhali vlasy, že to celé chrčí. Potom je tu takýto veľmi dostupný Rode NT1, takisto dá sa s ním nahrať aj spev, akustická gitara, elektrická gitara, akurát je oveľa citlivejší. Ak nahrávate v nejakom teda suboptimálnejšom priestore, poviem, že musíte zavrieť kombo do kúpeľne, lebo iba tam môžete nahrávať, tak by som zvolil určite radšej dynamický mikrofón ako super citlivý kondenzátorový mikrofón, ktorý vám pobere oveľa viac odrazeného zvuku z prostredia a potom budete plakať, že to znie ako kúpeľňa všetko. A toto do tretice teda to je páskový mikrofón. Spravidla bývajú trošku temnejšie, znamená, že nemajú až toľko výšok, ale na niečom je to veľmi príjemné. Bežne sa kombinujú konkrétne u gitár. V profesionálnych štúdiách sa kombinujú viaceré majky, čo si ukážeme v neskorších epizódach, ale kombinácia dynamického mikrofónu a páskového mikrofónu na jednom repráku je bežná a používa sa práve preto, že páskové mikrofóny majú spravidla viac, sú temnejšie a teda majú viac aj basov alebo takého tela a kombinujú sa s dynamickým mikrofónom alebo aj s kondenzátorovým mikrofónom, ktorý je teda zreteľnejší vo výškach. Všetky tieto mikrofóny sa dajú použiť na zaznamenanie zvuku teda vášho komba, ale uvidíme, ktorý sa vám bude páčiť najviac. Takže gitaru máme zapojenú, ideme nastaviť kombo. Je dôležité, aby sa nám zvuk, ktorý ideme nahrávať, páčil. Oproti nahrávaniu DI, kde zaznamenám suchý výstup z nástroja a potom môžem ovplyvňovať ten zvuk oveľa viac. Pri tomto procese ten zvuk, ktorý nahráme, bude na 80% veľmi podobný teda tomu, čo sme zaznamenali. Takže najprv si nastavíme kombo tak, aby sa nám to páčilo. Keďže ideme nastavovať zvuk úplne od začiatku, nastavil som všetky korekcie na kombe na 12 hodín, čo by malo byť unity gain, alebo teda 0. Je tu aj reverb, ktorý som stiahol. Keby sme ho nahrali, tak už ho nevieme ten dozvuk absolútne zmeniť. Takže radšej nahrám to kombo bez toho dozvuku, a keď tak si v počítači vieme na to dať nejaký post-processing efekt reverb a hľadáme si niečo, čo sa nám páči. Zvuk. podstate teraz to nastavenie, ktoré som nastavil, je pre mňa tým, že to upravujem ten zvuk na gitare, tak je použiteľné skoro, že to isté nastavenie na
teda plný zvuk, keď chcem nejaký rockový. A bez toho, aby som niečo zmenil, stiahnem trošku volume na gitare, prepnem snímač a len dynamikou hrania viem zmeniť to, ako to. Gitarové kombo sme si nastavili, zvuk sa nám teda páči podľa možností a teraz sa pozrieme na to, ako teda umiestniť mikrofón na reprák vo vnútri. Keď si zasvietime dovnútra, keďže tu to tak nie je vidno, ako na nejakej bedni, napríklad tu Angle to má odhalené, ale zvučíme toto kombo. Takže keď si tam zasvietime, vidíme, že ten reprák sa skladá v podstate z dvoch častí, a teda membrány vonkajšej, a v strede je tzv. Prachová krytka, ale všetci to poznáme možno viac pod termínom dust cap a cone. V princípe je to tak, že čím viac je ten mikrofón umiestnený v strede, tým je zvuk jasnejší a ostrejší. Keď ho umiestnime do stredu, tak je to najvernejšia reprodukcia proste zvuku toho repráku. Problém je, že napríklad pri skreslených zvukoch na gitare je tento zvuk, teda toto umiestnenie mikrofónu priamo na stred repráku, nie že nepoužiteľné, ale môže byť až akože bolavé. Sice je jasné, ale pri dlhom počúvaní nám to môže začať vadiť. Preto teda si nájdeme ten optimálny zvuk, ktorý je ten, ktorý sa nám páči tým, že hýbeme s mikrofónom od stredu až po kraj reproduktoru, aby sme našli vlastne polohu, ktorá má ideálny pomer medzi teda výškami a basami. Čím viac ku kraju, tým je to basovejšie, čím viac do stredu, tým je to výškovejšie. Základný je asi nejaký štartovací bod, väčšinou zvolím miesto, kde sa spája prachová krytka a membrána. Vidíte to možno na kamere ako taký kruh lepidla okolo prachovej krytky. Tam, kde sa to stretáva, dávam mikrofón. V tomto prípade ho dávam úplne blízko. Ďalšia možnosť je mikrofón vytáčať po tejto osi a tým ovplyvňovať charakter zvuku. Aj to je spôsob, ako urobiť zvuk výškovejší alebo basovejší podľa toho, kam sa ten mikrofón v rámci repráku pozerá. Kábel z mikrofónu sme si zapojili do zvukovky. Teraz je čas nastaviť si vstup teda toho úroveň vstupného signálu. Podobným princípom ako v prvej epizóde dáme gitaru naplno. Hráme prázdne struny. Vidíme, že je to v poriadku, nič nebliká na červeno. Treba si pozrieť vo svojom nahrávacom programe pík, o ktorom som hovoril, maximálne do tých -6, aby ste boli safe. Takže -14, kľudne -10 je nahrávací nejaký štandard, tým nič nepokazíte. Používame dynamický mikrofón a preto nezapíname 48 V, žiadne fantomové napájanie. Pri druhých typoch mikrofónov si to vysvetlíme, ale tu sme v podstate ready a môžeme nahrávať. Dôležitá vec, keďže máme v miestnosti kombo, ktoré tu hučí, musíme prejsť na sluchátka, aby sme počuli lepšie to, čo nám hrá z počítača. V tomto mojom prípade budem nahrávať do nejakého loopu bubnov. A samozrejme aj kvôli tomu, aby sa výstupný zvuk z počítača, tie bubny, čo mi hrajú, aby sa to nenahralo do tej gitary. A teda tomu sa vyhneme v tomto prípade tak, že sa dáme na sluchátka a stiahneme výstup do monitorov a nahrávame na sluchátkach. Takže tada, zapíname. Takže, keď sme to nahrali, môžeme si dať bokom
gitaru a teda vypočujeme si to na reprákoch kľudne. Aj keď v mojom prípade možno je lepšie použiť sluchátka, pretože tu mám priamo zapnutú kalibráciu tých sluchátok, ktoré používam. Takže to bude objektívnejšie zhodnotenie toho, čo sme nahrali. V podstate zvuk nie je zlý, ale ja mám pocit, že by mohol byť trošku jasnejší. Takže skúsime teda neupravovať korekcie na kombe, ale pohneme teda mikrofónom viac ku stredu, aby bol zvuk jasnejší. Posunul som ten mikrofón v podstate o 2 cm doľava, ani to nie je možno. A už takýto malý posun má reálne dosť veľký vplyv na zvuk, ako budete za chvíľu počuť. Takže zvuk je trošku jasnejší. V porovnaní ste to mohli počuť, čo je pre mňa, a konkrétne prezentory, mi to príde akurát. A je tam samozrejme stále možno trošku veľa basov na to, o aký typ riffu a žáner ide. Takže ja použijem tento avidiácky základný basic equalizer, každý program má svoj a vlastne odrežem trošku tých basov, high pass filter, určite to máte veľmi podobne naznačené na svojich počítačoch, teda vo svojich dávkach, nahrávacích programoch. A to bol zvuk nový a predošlý. Ak sa nám ten východzí zvuk už v miestnosti po nastavení toho komba páči, tak už v podstate sa snažím hýbať mikrofónom. Ak sa tam stále neviem dostať pohybom mikrofónom, že stále mi to príde nie podľa môjho gusta, tak teda ten aparát dokrútim, lebo samozrejme každý mikrofón má takisto svoju EQ odozvu a zistíte, že tento mikrofón je možno príliš bright alebo dal temný na to, na čo chcete a musíte teda na kombe to viac pridať, aby ten zvuk bol taký, aký chcete. Takže je to celé jeden veľký experiment. Nevyhnete sa tomu, že to budete sami skúšať a hľadať si ten zvuk. A teraz si nahráme druhú ukážku. Takže napríklad tu som mal pocit, že by som zvládol ešte trošku gainu, že to nejde až tak za rukou. Ten zvuk, ako by som chcel, zase to mikrofónom naozaj nevyrieším. Veľmi dobrý trik, keď sa nám tá pozícia toho mikrofónu naozaj páči, to čo sme nahrali, tak si ho označíme papierovou páskou alebo gafom, môžete tú pozíciu, lebo samozrejme príde basák a drgne vám do toho, klasický, alebo klávesák. Keďže budeme to mať označené, tak ideme na porovnanie tých druhých typov mikrofónov.
Teraz máme kondenzátorový mikrofón na tej istej polohe. Dôležité nezabudnúť, zapíname na zvukovke 48 V fantomové napájanie, lebo kondenzátorový mikrofón bez toho nefachá. Končík sme si nahrali, teraz tu máme páskový mikrofón. Zase upozornenie, páskové mikrofóny existujú dva typy, aktívne a pasívne. Ak máte zapnuté fantómové napätie na kábli a strčíte ho do pasívneho páskového mikrofónu, môžete ho odpáliť. Takže obidva riffy máme nahraté na všetky tri mikrofóny. Možno sa pýtate, kde sú basové kombá, ale princíp zvučenia basového reproduktoru je taký istý a podrobnejšie sa tým budeme zaoberať samozrejme nahrávaním basy ešte v ďalších dieloch, ale poďme sa teraz pozrieť na tie tri mikrofóny, ako znejú tesne po sebe a napíšte nám do komentárov, ktorý sa vám páči najviac.